Keď tá, ktorá chcela zatvárať nepohodlné weby, volá po rešpektovaní médií. Prezidentka Zuzana Čaputová si na sociálnej sieti zamoralizovala, že význam médií je pre demokraciu nenahraditeľný, že odmieta ich delenie na ušlachtilé a nepriateľské a že všetky médiá, ktoré pôsobia na našom trhu v medziach zákona, sú legitímne. Prepačte ale z tohto sliského pokritectva mi je doslova navracanie. Ktože nám to káže o legitimite kritických médií? Tá istá osoba, ktorá je až tak posadnutá ich reguláciou, že o tom rozpráva úplne všade, doma i v zahraničí a doslova prosí Európsku komisiu a majiteľov sociálnych sietí, aby jej pomohli cenzurovať internet? Tá istá osoba, ktorá pateticky ochká, že liberálne médiá predstavujú krvný obeh demokracie, kým tie alternatívne sa usiluje zakázať. Tá istá osoba, ktorá po svete zbiera ceny za ochranu demokracie, tak sa v najnovšom centristickom newspeaku volá jej okliešťovanie a doma obmedzuje komentovanie ešte aj toho statusu, v ktorom píše o slobode prejavu. Zuzana Čaputová a jej podobní politici sa radi nechávajú počuť, že všetci potrebujeme liberálne médiá. Nie, potrebuje ich len ona, aby naďalej pestovala jej kult. Kto potrebuje Petra Šuca z denníka SME, ktorý si dovolí napísať, že neočkovaní ľudia by mali kvičať ako svine na bytunku? Kto potrebuje šéfredaktora ktorá denníka N, ktorý napíše, že musíme poraziť Fica a Smer? Kto potrebuje šéf redaktora aktualít Petra Bárdyho z babelého propagandistu, ktorý trčí prezidentskému palácu zo zadku iba jednou nosnou dierkou, aby mal čím dýchať? Toto predsa nie je a nikdy ani nebola žurnalistika. Takíto písalkovia nehľadajú pravdu, neanalizujú realitu z nadhľadu, nepracujú vo verejnom záujme, sú to iba žoldnieri istých politických síl. Viete, že nemám rád silné slova a namietam proti zbytočnému ponižovaniu mimovládok a médií vyhlasujúc ich za zahraničných agentov alebo nepriateľské, ale oni sa naozaj správajú nepriateľsky. Nijako sa netaja tým, že nechcú seriózne informovať verejnosť, chcú vás poraziť a zničiť. Im absolútne nezáleží na tom, že vám už ani neprinášajú komplexné spravodajstvo, iba to, čo im vyhovuje, že si neplnia svoje informačné povinnosti, že to už ani nie sú noviny, ale reklamné letáky určitých politických síl. A s týmto stavom mediálneho prostredia jednoducho je nevyhnutné niečo robiť. Lebo až pluralita médií a všestranná informovanosť obyvateľstva sú demokratické disciplíny, ktoré sú v najvyššom verejnom záujme nie ochrana špinavých praktik spriaznených novinárov. Keby to Zuzana Čaputová s tým rešpektujúcim spolužitím myslela vážne, tak by napomenula v prvom rade médiá, aby sa správali profesionálne a nezvyšovali napätie v spoločnosti. Ohradila by sa voči hrubému slovníku a dehonestujúcim metódam. Lenže ona to nikdy nemyslela vážne. Ona si len, ako vždy, farizejsky prihrieva polievočku u tých, ktorí by ešte mohli ako tak držať upadajúcu popularitu. A s takýmito úmyslami sa, milá pani prezidentka, radšte dať vypchať.